Dobrý deň, vítam vás na prvej tohto ročnej grilovačke. Spoločne si pripravíme takéto chutné krupicové placky s mangom a bielou čokoládou. Začneme prípravou základu na placky. Z mlieka, cukru a krupice uvaríme hustú kašu. Do horúcej uvarenej kaše pridáme maslo a bielú čokoládu. Čokoláda sa v horúcej kaši roztopí a poriadne ju vmiešame. Kašu ešte ochutíme kôrou z umytého citróna. Na ochutenie pridáme mrazom sušené rozdrvené mango. Hmotu nanesieme do plechu vyslaného papierom na pečenie a poriadne ju rozotrieme až ku okrajom. Takto pripravený základ necháme stuhnúť v chladničke najlepšie do ďalšieho dňa. V ďalšom kroku pripravíme šalátik z manga. Mango z oboch strán obrežeme popri kôstke. Ošúpeme ho a nakrájeme ho na kocky. Zalejeme šťavou z polovice citróna. Pridáme med a nadrobno nasekaný rozmarín. Nekrájeme stonku, vždy krájeme iba lístky. Takto pripravený šalátik necháme odstáť, aby sa chute prepojili. Ďalej pripravíme čokoládovú polevu. Bielu čokoládu nalámeme do misky a zalejeme ju horúcou smotanou na šľahanie. Keď máme čokoládu so smotanou rozmiešanú do hladka, pridáme nátierku z čerstvého syra. Môžeme sa pustiť do krajania placiek. Stuhnutý krupicový základ opatrne po okrajoch vyrežeme. Najlepšie sa pracuje nožom namočeným v horúcej vode. Preklopíme ho na dosku. Stiahneme papier na pečenie a základ nakrájame. Placky ešte do zlatista opečieme. Na panvicu nalejeme olej a pridáme pár vetvičiek rozmarínu. Rovnakým spôsobom opečieme všetky placky. Ozdobíme pripravenou polevou a mangovým šalátikom. Ozdobíme vetvičkou rozmarínu a ešte teple podávame. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.